Co? Já jsem to vymyslela. A ona se při šéfovi tvářila, že to byl její nápad. Je to šialené. Je šialené. No a ako mi to mohla urobiť? Ako? Poznáme sa 6 rokov. Pracujeme v jednej kancelárii. Možno je chorá. Chorá? A čo mi na budúce urobí? Vyštve ma z práce? Odporná klamárka. Klamárka. Dnes ma v práci šéf pomasíroval. Na víkend ma pozval na masáž k sebe domov. To je milé. Milé. Dnes mi iba masíroval ramena, ale povedal, že keď prídem, tak detailne sa povenuje celému môjmu telu. Ale akože úplne celému. To je úžasné. Úžasné. Nie je to normálny vzťah šéfa a zamestnankyne, ale ja som rada, že ti to nevadí. Nevadí. Čo? Nič. Hovno.